Mestská časť Petržalka opäť zvolala svoju darcovskú rodinu s misiou získať čo najviac životadarnej tekutiny. Vďaka dobrovoľným darcom si mobilná transfúzna jednotka odviezla viac ako 15 litrov krvi. Vždy som chcela darovať krv, len som v podstate nemala čas, aj som mala zamestnanie také, že som nemohla darovať krv. A keď minulý rok prišla vlastne ponuka od nás, od nášho zamestnávateľa, že poďme darovať krv, tak som si povedala, že idem to vyskúšať. Je to náročné ten prvýkrát? No, bolo mi trošku tak zle. Aj som to tak vlastne teplotu a všetky tieto príznaky, čo som si vygooglila, ale potom vlastne mi to prešlo počas jedného dňa, takže v pohodičke. Ja chodím každý raz, mne sa to veľmi páči, je tu taká rodinná atmosféra, takže rada chodím sem darovať do Petržalky. Som z Petržalky, tak chodím sem darovať. Spomínate si na ten svoj prvý darcovský deň, aký bol? Áno, spomínam, to bolo ešte na Partizánskej, čo som bola v 93. a to som bola darovať, susede potrebovala pre otca darovať krv, tak to bola ten štart, ktorý ma priviedol k darovaniu krvi. Prvýkrát som darovala krv, keď môj otec mal problém, teda zdravotný, bol operovaný a to je už v roku 2003, čiže 13 rokov pravidelne chodím darovať krv a odkedy sa robí tá petržalská kvapka krvi, tak chodím pravidelne dvakrát do roka, vždy som tu. Mám 19 rokov, čiže vlastne prvý rok tak môžem, minulý rok som nemohol, neviem, ešte som asi na to nemal vek alebo niečo, no takže prvýkrát môžem, takže prvýkrát idem. Sú aj nejaké obavy? Nie, nemám žiadne. Jedine, že by ma nezobrali, lebo ešte čakám na vyšetrenie. Za organizovanie petržalskej kvapky krvi získala mestská časť v roku 2014 významné ocenenie sošku Oscara bez bariér. Pravidelným darcom je aj starosta mestskej časti Vladimír Bajan, ktorý je držiteľom bronzovej Jánskeho plakety. A za touto myšlienkou stojí priamo pán starosta Vladimír Bajan, ktorý spolu s Jankom Melegom zaviedli takú tradíciu v Petržalke, že dvakrát do roka sa organizuje petržalská kvapka krvi. A vždy je to buď v rámci dní Petržalky, čiže 5-týždňového festivalu, a potom samozrejme pred Vianocami, keď sú ľudia takí charitatívnejší a majú také väčšie otvorenejšie srdcia. A už to organizujeme strašne dlho a tešíme sa, že stále tá naša darcovská rodina sa rozrastá a čo strašne vítame je aj to, že sa rozrastá o mladých ľudí. Podľa údajov Národnej transfúznej služby sa na Slovensku každoročne spotrebuje približne 180 tisíc transfúznych jednotiek červených krviniek. Na túto pomoc sú odkázané najmä obete úrazu a nehôd, pacienti liečiaci sa na leukémiu či nádorové ochorenia.